Týna. Ja, že chcem zabiť Oresta? Ale, seňora, ako si môžete niečo také myslieť? Mama, prosím, uvedom si, čo hovoríš. Veľmi dobre poznám ľudí z tvojej vrstvy. S tou malou nevidnou tváričkou si všetkých získaš na svoju stranu a potom ich bodneš do chrbta. Nemáš právo takto hovoriť s Valentínou, ona nie je taká. Orestes, prosím ťa. Chlapče, kedy už konečne otvoríš oči? Prestaň veriť, že každý človek je dobrý. Už nemáš 8 rokov. Seňora, nie som taká, ako ste vraveli. Nebola by som schopná ublížiť Orestovi ani nikomu inému. Ach, nebuď taký pokrytec, dievča. Si taká zlá herečka ako tvoja teta, taká istá klamárka ako tvoja matka. Nevidíš, že všetko, čo toto tlsté dievča chce, je zničiť ťa, aby mohla získať všetko. To je lož, ako si môžete niečo také myslieť? Valentína! Ako môžeš byť taká krutá, mama? Odkiaľ berieš tieto šialené myšlienky? Zo života, Orestes. Z vlastných skúseností, ktoré ty nemáš. Ten tlsťoch s nevinnou tvárou, ktorý práve odišiel, chce jediné, zničiť ťa. Prečo? Povedz prečo? Pretože si najstaršie dieťa v rodine. Budeš stáť na čele všetkých obchodov. A keby sa ti, nedaj Bože, niečo stalo, ona získa všetku moc. Ja nechcem peniaze, nič nechcem. Iba jediné, aby mi dali pokoj. Valentína, čo sa stalo? Prečo plačeš? Nebola to moja vina. Je tak, Franklin, nebola som na vine však. O čom to hovoríš, Valentína? O tej nehode povedala, že som za to zodpovedná, že som to urobila úmyselne. Kto to povedal? Seňora Olympia, Orestová matka. Ona sa ti odvážila povedať čosi také. Áno, kričala na mňa pred ním, pokúšala som sa jej vysvetliť, povedať, čo sa stalo, ale neverila mi. Povedala, že som sa pokúsila Oresta zabiť. Len sa upokoj, Valentína, netráp sa. Som si istý, že je to len veľké nedorozumenie. Netráp sa. Ale ona chce Oresta o tom presvedčiť, a ak jej uverí, zabijem sa. Tá žena je príšerná, je zlá, chce mi ublížiť. Neviem prečo, ale je to zlá osoba. O akej žene je tu reč, seňorita Valentína? Nie, to nepripustím. Mama, Valentína nie je taká, nikdy nehovorí o peniazoch. To iba ty si môžeš myslieť niečo také. Dobre, ale na to matky sú. My musíme myslieť aj na veci, ktoré sa môžu prihodiť našim deťom. Valentína je veľmi dobrá mama. Ako je možné, že to nevidíš? Nevieš, že nie je schopná jedinej zlej myšlienky? Orestes, prosím ťa, synak, ten úder do hlavy spôsobil, že si ohlúpol. Nechci ma natchnúť tou tlstou guľou, pretože ja sa nedám oklamať. Ja držím dietu a ona spôsobuje, že mi stúpa cholesterol. A prosím ťa, vstaň z tej postele, opúšťame túto strašnú kliniku a ideme do najlepšej nemocnice v krajine. Poďme. Neviem prečo, starajú sa tu o mňa veľmi dobre. Nie, žiaden z mojich synov nebude ošetrovaný v tejto nemocnici. Vstávaj, ideme, poďme. Dobrý deň. Vy ste matka nášho pacienta? Áno, to som. A beriem svojho syna preč. Nož neodporúčam to, seňora. Mladý muž je na pozorovaní. Pozrite sa, pán doktor, počúvajte ma. Ja nedám na rady doktorov, ktorí pracujú v štátnych nemocniciach, aj keby skončili so samými jednotkami. A preto ho beriem domov hneď teraz. Poďme. Čo teraz? Ako dlho nás tu budú držať? Poď, Achilles, už nemusíme ostať ani minútu na tomto hroznom mieste. Konečne, a komu za to vďačíme? Mne samozrejme. Po preštudovaní prípadu som dospel k záveru, že nie je nevyhnutné držať vás tu. Konečne. Nechcela som tu ostať spať ako zločinec. A vy, mladý muž, aj keď vaša sestra vie byť veľmi presvedčivá, nemyslíte si, že vám prejdú bitky na uliciach? Nie, Franklin, ja naozaj nechcem odísť. Nechcem opustiť Oresta. Ale on nie je teraz sám, Valentína. Jeho matka je tu. Čo chceš? Chceš, aby ťa tá žena znovu urazila ako predtým? Poďme. Orestes, ty odchádzaš, ale doktori vravia... Beriem svojho syna preč z tejto biedou postihnutej nemocnice. A kto račíte byť vy? Franklin Kareňo, on bol so mnou v tom... Takže vy ste ten, kto zrazil môjho syna. Pripravte sa, pretože vás dám zavrieť za vraždu. Mama, už dosť. Netrápte sa, seňora. Som pripravený na akýkoľvek druh vyšetrovania. Takže vy ste ten policajt. Takto sa ráčte s tým odznakom rozlúčiť, pretože mám v úmysle dokázať, že vy a toto mizerné tlsté dievča ste chceli zabiť môjho Mama, syna. nechaj už Valentínu pre Boha. Aký je problém s mojou neterou Valentínou? Môžeš mi vysvetliť, čo tu robíš s tou kopou odpadu? Počujte, seňora, chcete niečo vedieť? Už mám dosť tohto urážania mojej rodiny, rozumiete? Nie, upokoj sa. Takto sa rozprávaj so svojou matkou. Počúvajte, seňora. Nie, tak moment, seňora, nie som vaša priateľka, vy ma nemáte právo... Mama, nechaj to tak. Títo ľudia nemajú spôsoby, nie sú ničím. Bez ohľadu na to, koľko peňazí majú. Nemôžeš ma uraziť, ty hlúpe dievča. A ty
Ty zaplatíš za to, čo si urobil môjmu synovi, ty obyčajný zločinec! Prosím ťa, môžeš už prestať, mama. Teraz je predsa najdôležitejší... Nechaj ho! Ale ja Ty som si na vine tomu všetkému! Môžeš byť ticho, Olympia. Olympia, mne môžeš povedať akékoľvek nechutné veci, ale urobíš lepšie, ak sa nebudeš miešať do Valentíny, pretože Čo by som si mohla? Čo by si urobila? Čo mi ty môžeš urobiť, ty ubožiačka? Alebo snáď vyzerám tak, že sa obávam klauna ako si ty? Už dosť, tak už dosť. Už viac nedovolím žiadne urážky, rozumieš mi, Olympia? Seniora Orestovi je zle. Áno, poďme odtiaľto von. To bude tým vzduchom. Nemal by dýchať takýto vzduch. Ideme rýchlo. Valentína, prosím, poď. Srdiečko, naozaj chceš ísť s nimi? Je mi zle. Už sa na vás nemôžem pozerať tak, že odchádzam. Ešte chvíľku, ty odtiaľto neodchádzaš. Ostávaš. Ja? A prečo? Hneď teraz idem zavolať môjmu právnikovi. To nie je potrebné, jasné? Pretože mi teraz podpíšeš papier, kde sľúbiš, že už budeš rešpektovať tohto mladého muža. Urobíš dobre, ak sa budeš modliť Bohu, aby toto dieťa nedostalo ani len nádchu, lebo za to zaplatíš, jasné? Hej, To je drzosť. Bol to pokus o vraždu. Ako mohlo tej špine napadnúť priviesť môjho syna do tejto časti mesta? Prosím vás, toto vyzerá skôr ako bytúnok, nie ako nemocnica. upokoj sa, Olympia. Dôležité je, že sa dobre postarali o nášho syna. A mimochodom, ešte stále si mi nepovedal, čo si robil v spoločnosti tej melodramatickej Sasy. Nehovor jej tak. Išiel som k nej domov, aby sme prediskutovali záležitosti týkajúce sa Valentíny. A kým som bol tam, dozvedel som sa, že Orestes mal nehodu, to je všetko. Orestes, láska moja, tak som sa o teba bála. Nič sa ti nestalo? Neboj sa, viníka určite chytia. Netráp sa, ja sa o to postaram. Môžeme sa o tom porozprávať doma. Áno, láska moja. Roke odchádzame, prečo Roke mu tak dlho trvá pristaviť to auto? Bola som taká vyľakaná a deprimovaná pri pomyslení, že by si dolámal kosti. Ale vidím, že si celý. A ja som bol presvedčený, že ťa nájdeme na poli mŕtvého. Nož ako vidíš, tvoj sen sa nesplnil, Roman. A urobíš dobre, ak sa pripravíš na súťaž, pretože ťa hodlám poraziť. Uvidíme, kto vyhrá. Ori, rozhodla som sa, že ti odpustím. Myslím, že ty a ja sme prechádzali zložitým obdobím, takže by sme sa mohli udobriť. Čo myslíš? Nie, Čiky, nie, ja som ťa o to nežiadal. OK, baby. Uvidíš, ako rýchlo sa zotavíš. Nikto sa o teba nepostará tak dobre ako ja. Ja by som mu urobila slepačiu polievku. Už je tu Roke s autom. Áno, áno, radšej poďme odtiaľto skôr, než dostanem infarkt. Poďme. Poďme. Zobuď sa, Valentína. Čo je? Chceš tu stáť ako žobrák, alebo čo? Žobrák, miláčik. So všetkými tými peniazmi, ktoré tento tlsťoch má. Len žartujem, tučko. Och, tak dobre, poďme. S Bohom, srdiečko. Dávaj si pozor. Eva, kdekoľvek si neopusť ju. Dávaj pozor na svoje dievčatko. S Bohom, teta Sasa. Viem, že ostať s tebou by bolo lepšie, ale ja ho nemôžem teraz opustiť. Aj keď mi to spôsobuje toľkú bolesť, moje miesto je v dome Villanuevovcov. Neviem, ako sa cez to prenesiem, Gladiola. Villanuevovci mi ju zobrali. Oni si vezmú vždy všetko, čo chcú. Všetko, Sasa? Takže nie len Valentínu? Kdeže? Predtým si vzali aj moju sestru, zobrali si ju, oddelili nás a už som ju nikdy nemohla navštíviť, pretože ma nemajú radi. Nechápem, prečo ide do domu, kde na nej nikomu nezáleží. Ja si to nemyslím, mama. Nech je ako chce Valentína. Musí čosi cítiť, pretože sa stále vracia na to miesto. Asi to bude trest. Olympia ju nenávidí. Tá žena je horšia, než ten najhorší jed. Ale má všetko. Všetko. Prepáčte, senior. Môjho priateľa priviezli do tejto nemocnice. A ako zistím, či je ešte tu? Musíte sa opýtať na informácia. Dobre. Prepáčte mi, hľadáte Oresta? Áno. Prečo? Poznáte ho? Iste... Nepamätáte si ma, nie? Ja som bola v tom bare v ten deň, keď tam bol ten problém. S Valentínou, spomínate si? Áno, iste, jasné. Aha. Viete mi povedať, kde je Orestes? Orestes je už doma. Už si ho vzali domov. Práve pred chvíľou si ho vzali. Pozri sa, kto je ten mladý muž, čo hovorí s Beatrice?
Ona je láskou jeho života. Ja s tým nemôžem nič urobiť. Môžem len snívať. A teraz sa o tom musíme vážne porozprávať, Valentína. Pretože my nemôžeme tolerovať takúto situáciu. Ide sa s ňou oženiť. Orestes ju miluje a ide sa s ňou oženiť. Počúvaš ma? Valentína, čo sa deje? Prečo plačeš, zlatíčko? Alejandro, prepáčte mi, nemôžete odísť, pokiaľ sa nezoznámime. Ja som Beatrice, som Valentínina priateľka. Veľmi ma teší. Alejandro Silva, Orestov dobrý priateľ. Jasné. Nemusíš sa predstavovať, pretože ja ťa už poznám. Videla som ťa na nejakých billboardoch, v časopisoch. Vlastne tam je krásny Takže billboard vážne vzali Oresta domov? Oresta? Iste. Samozrejme, už ho zobrali preč. Vďaka Bohu, že to nebolo nič vážne a jeho mama si po neho prišla. Som rád, že to nebolo nič vážne. Dobre, už musím ísť. Počuj, ak nemáš auto, môžeme ťa zviesť autom môjho brata. Nie. Alejandro, láska moja. Ďakujem pekne. Ale je tu moja priateľka. Láska moja, kto je to dievča? Nikto, Rakel, neviem. Povedala, že pozná Oresta a že ho už vzali domov. Dobre, to je jedno, miláčik. Poďme. Beatrice, zlatičko, poďme! Prepáč mi, strýko Juan Angel, ale ja si nemôžem si pomôcť. Ale ja nerozumiem, čo sa to s tebou deje, miláčik? To, čo sa stalo Orestovi, nás vyľakalo, ale už je v poriadku. Áno, ja viem a som veľmi šťastná. Tak mi povedz, čo sa vlastne deje? Nič, naozaj, netráp sa, nič sa nedeje. Nesnaž sa ma oklamať, dievčatko. Ja viem, prečo si smutná. Viem, čo sa stalo. Naozaj? Áno. A poviem ti hneď teraz, že máš moju plnú podporu. Tvoju plnú podporu? Môžeš vidieť svoju tetu Sasu, kedykoľvek len budeš chcieť. Ale len v tom prípade, že príde do nášho domu. Ak ťa chce navštíviť, musí prísť k nám. Inak jej bude musieť zakázať, aby sa s tebou vôbec stretávala. Naozaj? Pôjde seňora večerať von? Nie, seňora ostáva dnes večer doma na večeri so svojou rodinou. Už prišla moja dcéra a môj manžel? Nuž, pán Lorenzo povedal, že má veľmi dôležitú schôdzku. A slečna Čiky nebola doma celý deň. Ale to nie je možné. Mohli zabudnúť, aký je dnes dátum? Na tvoje zdravie, kráska. Prípitok na dnešnú noc, ktorá sľubuje, že bude najlepšia zo všetkých. Na nás, Lolo. A na našu spoločnú budúcnosť. Samozrejme, Natália. Na našu budúcnosť. Na budúcnosť, ktorá nám dovolí pokračovať v týchto krásnych tajných schôdzkach, ktoré sú také vzrušujúce. Ale čoskoro už nebudú také tajné, miláčik? Natália. Natália, nie, láska moja, nezačínaj s tým, pretože o tom sme už hovorili mnohokrát predtým. Mám rád nezáväzné vzťahy. Sú dokonalé a trvajú večne. Ty si taký klamár. Ty klamár. Máš ženu, láska moja. A pokiaľ viem, ona je s tebou celý tvoj život. To je predsa rozdiel. Pretože Munieka je matka mojej dcery. Dobre. A čo keby som ja bola matkou tvojho syna? Počkaj chvíľu, Natália, o čom to hovoríš? Že ja som tehotná. Áno, čakám tvoje dieťa. A chcem všetko. Dobre, ale ty to nedostaneš. Natália, práve si urobila najväčšiu chybu vo svojom živote.
Poco a poco se me caen los besos en tu piel. Som taká nervózna, baby. Iba pomyslenie na skutočnosť, že to mohlo dopadnúť horšie, ma strašne desí. Ide mi srdce vyskočiť. Ale ako sa ti to stalo, šampión? Si najlepší motocyklový jazdec na svete, nie je to tak? Ja neviem, starec. Zrazu sa objavilo auto a všetko sa zalialo tmou. Potom si už spomínam len na prebudenie v nemocnici. Musíš zabudnúť na motocykel, Orestes. Stále skúšaš, koľko dokážeš, ale vždy nemusíš mať toľko Nie, šťastia. princezná, to by sa mohlo stať každému. Ide o to, že dnes som bol na rade ja. Najdôležitejšie je, že napriek poraneniu to nebolo nič vážne. To je pravda, braček. Počuj, čo sa ti stalo s tvárou? Máš príšernú modrinu. Ale to nič nie je to len hrča. Ako je možné, že ten chlapík nemal čas zabrzdiť? Mohol ťa zabiť? V žiadnom prípade, Pandora. Som si 100% istá, že to nebola obyčajná nehoda. Samozrejme, že bola seňorita. Mladý muž, ktorý nám prišiel povedať o nehode, vravel, že šampióna zrazilo auto a že ten istý šofer, ktorý ho zrazil, ho odviezol do nemocnice. No, iste. Aké milé. Mali by sme ho nájsť, aby sme mu mohli dať odmenu. Dúfam, že má odkrytú tvár, láska moja, pretože ten chlap musí zaplatiť za to, čo urobil. Musíme ho nájsť. Netráp sa, pretože ho nebude ťažké nájsť. A budeš prekvapená, keď zistíš, kto to je. Kto to je, láska moja? Tvoj priateľ, policajt. Čo? Čiky Lorencová? Kto je to dievča? Nepamätáš si? Tá slávna modelka, ktorá nás vyhodila v tú pamätnú noc z baru. Ako by som mohol zabudnúť na to nechutné dievča? Nie, braček môj. To nechutné dievča hľadalo Oresta v nemocnici. A dovoľ, aby som ti povedala, že ho odtiaľ vzala a prakticky utopila v boskoch. No, ale nepovedz. Myslím, že je to jeho priateľka. Vieš, Beatrice, oni sú stvorení pre seba. Obaja sú povrchní a zaslúžia si jeden druhého. Neviem, ale myslím si, že Orestes je iný. No, Beatrice, prosím ťa. Ak by bol iný, nezniesol by to povrchné dievča pre Boha. Robím si starosti o Valentínu. Ak bude aj naďalej posadnutá Orestom, nikdy neprestane plakať. Uvidíš. Ale kto vie, Franklin? Pretože ja ti čosi poviem. Valentína možno nemá telo, ako má Čiky, ale ona má skrytú krásu, ktorá prichádza rovno zo srdca. Myslíš si, že toto nie je dôležité? Samozrejme, že je to dôležité, Beatrice. To je najdôležitejšie. Znamená to, že by si sa dokázal zaľúbiť do dievčaťa, ako je Valentína? Netráp sa, senora Elena, nechaj to tak. Sľúbila som, že urobím polievku pre Oresta. Ale ja to môžem urobiť, Valentína. Nie, ja som mu sľúbila, že mu uvarím polievku. Ja osobne. Pravdou je, že si presne taká ako tvoja matka. Prečo to hovoríš? Bola taká jednoduchá, ako si ty. Aj napriek tomu, že bola pani domu, niekedy mi povedala: Elena, môžeš si dať voľno. Chcem pripraviť niečo špeciálne pre môjho manžela. A nevedela som, že moja mama rada varila. Ako? Pečienku robila vynikajúco. Povedala, že takto si získala srdce tvojho otca. A srdce môjho otca? Iste. Nikdy si nepočula príslovie, že láska muža ide cez jeho žalúdok? Prijala by som si, aby to bola pravda. A aby som sa dostala do Orestovho srdca touto polievkou. Kde je Roke? To nemôže byť náhoda. Ten policajt ublížil mne a chcel ublížiť aj tebe. Ale kto je ten človek? Nikto, Benino. To bola iba náhoda. Čiky, prosím ťa, nesnaž sa veci dramatizovať. Poznám ťa. No nemyslí si, že tento chlap má nejaký dôvod odstrániť práve mňa. Och, baby, nebuď naivný. Pozri, popremýšľaj o tom. Najprv to bola tá vec na letisku. Potom ma vyhodili z agentúry kvôli nemu. Bil sa s tebou v tom bare. A teraz sa pokúsil na teba zaútočiť. Zločinecký a teroristický útok voči tebe, láska moja. Kto si ten policajt myslí, že je? Ak je to tak, musíš na neho podať trestné oznámenie. Nie, o to sa báť nemusíte, už sa stalo. Čo si urobila, Čiky? Šla som na policajnú stanicu s mojím otcom a obvinila som ho. Dúfam, že dostane, čo si zaslúži, zločinec jeden. Počkajte chvíľu, vy dve ste ako moja matka. Och, a čo si myslíš, že Olympia urobí? Ona nebude ticho a neodýchne si, pokiaľ neuvidí toho policajta a jeho kumpánov za mrežami. Prepáčte mi, seňorita, že to poviem, ale myslím si, že je zlé dookola súdiť ľudí. A je rovnako zlé obviniť ich bez vyšetrovania. Počuj, Benino, tak sa voláš, áno? Áno. Aha, takže mne je to celé úplne jasné. Ten policajt má niečo proti mne, pretože ma chce zničiť a ja nebudem len tak stáť a prizerať sa, Zlatko, keď sa pokúsil zabiť môjho priateľa. Čo sa stalo mojej kráske? Nechcela by si byť milá a príjemná dnes v noci? Hej, Roke, nechaj ma na pokoji, mám veľa práce. A to odkedy nemáš na mňa čas? Hovorím ti, daj tie ruky zo mňa preč.
nie, niečo sa ti stalo? Áno, to je pravda. A ty vieš, čo sa stalo. Ja nebudem hrať druhé husle. Samozrejme, že nie. Ty si môj hlavný chod a môj sladký dezert. Nie je tak? Tak počúvaj, prestaň klamať, alebo si myslíš, že neviem o tom, že beháš za nymfou? To sa ti nepáči. To dievča nie je nič v porovnaní s tebou. Navyše nemyslím, že ona je môj typ. Na druhej strane ty si jediná, pre ktorú urobím čokoľvek, ktorej dôverujem. Naozaj. Najda, veď vieš. Pekne, Roke. Prijala by som si, aby to bola zázračná polievka, ktorá počaruje Orestovi a on ma bude vidieť ako tú najkrajšiu ženu na svete. Valentína, čo si dala do tej polievky? Lásko. Čo si to povedala? Čo som povedala? Láska. Láska? Poco a poco se me caen los besos en tu piel. Nerejda, ty nemáš nič, čo by si mohla dať tomu mužovi. Nechaj jeho šaty na poličke, nech si ich vyzdvihne sám. Áno, seňora. A keď budeš mať nejaký voľný čas, daj mi vedieť, pretože je množstvo práce v tomto dome. Teraz mizni. Prepáčte. Olympia, nemyslím, že to bolo nevyhnutné. Ty budeš rešpektovať môj dom, ty prekliatý hlupák. Ty žiadaš môj rešpekt. Áno. V mojom dome áno. Za týmito dverami si môžeš robiť, čo chceš, ako chceš a s kým chceš, ale nie tu. Tu sa správaj ako svetec a ja som tu pani domu, rozumieš? Áno, pochopil som. A čo si moja pani domu želá? Priprav sa na dnešnú noc. Urobíme pre tú malú sírotu uvítaciu párty. Chcem ju rozdrbiť na prach presne ako tú jej hlupú matku. Si zamilovaná? Áno. Nie, chcem povedať, meno tejto polievky je Láska. Ale to vyzerá ako obyčajná slepačia polievka. Nie, počkaj chvíľu. Áno, je to slepačia polievka, ale nie obyčajná. Toto je špeciálna polievka. Je zázračná. Chcete ochutnať? Nie, ďakujem. Dobre, kedykoľvek by ste mali chuť, môžem vám ju uvariť. Som rada, že ste v poriadku. Idem zaniesť túto polievku Orestovi. Prepáčte. Valentína uvarila polievku Orestovi? Prečo? Ľúbim ťa, láska moja. Ľúbim ťa. Orestes! Prepáčte mi, odpuste, nevedela som, že... Nie, netráp sa kvôli tomu, Valentína, poď ďalej. Áno. Poď ďalej, Valentína. Každopádne nerobili sme nič, čo nemôžeme robiť inokedy. Však, láska moja. Orestes, ja som ti urobila slepačiu polievku. Čo? Urobila si mi slepačiu polievku? Guľôčka, si skvelá. Nie je to ťažké pripraviť. Jediné, čo chýba, je skorocel, pretože sme žiaden nemali. Tak, dúfam, že ti bude chutiť. Určite bude, keď je od teba. Och, áno. Daj mi to, dievča, ja si ho sama nakrmím. Prepáč mi, je mi to ľúto, zakopla som. Och. Ahoj, nádherná. Ideme von. Dnes večer budeme mať párty.